Nová veterinária 2014 24. až 26. októbra Nitra. Opäť je tu ďalší ročník odborného kongresu pre veterinárnych lekárov. Nová veterinária 2014 prináša prednášky špičkových odborníkov. Nová veterinária 2014. Máme už 21. ročník. Začíname v piatok neurológiou mačiek. Ortopédi si pripravili diagnostiku a ochorenia lakťa. V sobotu, keď bude hlavný program, sme pripravili pre vás 6 sekcií. V sekcii malých zvierat preberieme neurológiu psov a mačiek. Hospodárske zvieratá sa budú zaoberať mykotoxínmi a všetko, čo súvisí s týmito ochoreniami. Farmakológia koní bude prebratá v sekcii koní. Nezabudli sme ani na sestričky, naučíme ich efektívne komunikovať, či už s dobrým alebo menej dobrým klientom. V sobotu večer to budú vedieť. Exoty a plazy, ktorí sú strašiakom v ambulancii, nám veľmi dobre vysvetlí rezident v tejto oblasti. Firemné prednášky, kde sme začali minulého roku, sa veľmi dobre ujali. Verím tomu, že aj teraz budú určitým ťahákom. Kongresové stránky veterinária.sk sú miestom, kde nájdete kompletný program, ako aj životopisy všetkých prednášajúcich. Toto je miesto, kde sa veľmi ľahko zaregistrujete. Ak tak urobíte včas, budete mať aj nižšie vložné. Zároveň si tu môžete pozrieť mená ostatných účastníkov a tiež vystavovateľov, ktorí sa už prihlásili. Takže veterinária.sk je to miesto, ktoré sa oplatí navštíviť, keď sa chcete dozvedieť všetko ohľadom Novej veterinárie 2014. V sobotu po ukončení odborného programu sa na vás tešíme. Na bankete pozvanie prijal pán Marián Čekovský s kapelou Je nutné spoločenské oblečenie. Veterinária je už 21 rokov najväčším podujatím svojho druhu na Slovensku. Účasť na kongrese je výborná príležitosť vypočuť si lekárske kapacity a učiť sa v danej oblasti. Organizátor kongresu je Slovenská asociácia veterinárnych lekárov malých zvierat. Odborný spoluorganizátor je Slovenská hypiatrická asociácia a Združenie veterinárnych lekárov hospodárskych zvierat. Generálni partneri asociácií. Hlavní partneri kongresu. Partneri. Uvidíme sa od 24. do 26. októbra na Agrokomplexe v Nitre. Nová veterinária 2014. Dnes více než kdy jindy máme radost z inovace. Rokové hvězdy moderního věku vytváří lepší, chytřejší řešení pro přetrvávající problémy. Věda a technologie otevírají nové dveře, aby nám přinesly více radosti a přátelství. Nastal čas, kdy věda posouvá ochranu domácích mazlíčků před klíšťaty a blechami o velký krok kupředu. Díky novému objevu společnosti MSD Animal Health. Přípravek, který chrání nejlepšího přítele člověka před něčím, co ohrožuje jeho zdraví každou vteřinu, každý den v roce. Ochrana před klíšťaty a blechami. Nyní 12 týdnů místo 4. Věda, která přináší lepší účinek a delší ochranu než cokoliv, co již znáte. Od společnosti starající se o zdraví mazlíčků. Jediná dávka v jediné tabletě, kterou získáte pouze u veterináře, ochrání vašeho mazlíčka a vyžene tyto vetřelce z vašeho domova. Funguje zevnitř ven a ochrana trvá plných 12 týdnů. Je čas říci s Bohem časované bombě, kterou klíšťata a blechy představují, a přivítat nový objev, nejvyšší třídu medicíny. Další milník překonaný společnosti MSD Animal Health. Nastavujeme nový čas na hodinách ochrany před klíšťaty a blechami. Milovníci zvířat už se nemusí obávat, jen mít rádi. Jedna tableta, 12 týdnů. Bravo, Bravecto.